Tak ja vás tu vítam, ďakujem samozrejme za pozvanie a chcel by som vám povedať taký kratší svoj príbeh a chcel by som sa dneska zamerať na ľudí, ktorých stretávate a ktorí vás ovplyvňujú a hlavne kým sa obklopujete, pretože je to veľmi dôležité a nikdy neurobíte nič sami. Je dôležité mať okolo seba ľudí. Nevedel som, čo idem robiť, nevedel som, ako sa to robí, akurát som vedel, že idem kresliť, nevedel som nič o textile. Študoval som tam pol roka na tejto škole, zistil som, že mi to nevyhovuje ako univerzita a povedal som, že chcem ísť ďalej. Stretol som tam super ľudí, s ktorými som doteraz kamarát a samozrejme ma to niekam posunulo, pretože to vo mne zapálilo nejakým spôsobom to, čomu sa teraz venujem. Bolo to 7 rokov dozadu a odišiel som na univerzitu do Liberca, kde som začal zase od znova. Takže asi tak som sa nejako dostal na univerzitu, kde sa mi otvorili ďalšie dvere a mal som možnosť pracovať 5 mesiacov u najväčšej tureckej dizajnerky. A vtedy ako 20-ročnému chalanovi, keď dáte do ruky takú veľkú vec, akože urob mi 20 kabátov na moju finálnu kolekciu, čo stojí strašné peniaze a ja som dámske veci nerobil. Nikdy nevedel som komunikovať po turecky, akurát som si tam niečo kreslil, potom to niekto zase za mňa robil a chodil som na konzultácie. Nebolo to jednoduché, ale videl som, že tí ľudia mi veria a že ma niekam posúvajú a že sa snažia vlastne akoby vybudovať vo mne niečo, čo oni už vtedy vo mne videli a ja som to stále nevidel, takže ešte aj v tom druháku som bral to svoje povolanie, ktoré teraz vykonávam, ako bola to zábava. Že vlastne tie 3 roky bakalárskeho štúdia, teda u mňa 5, bola, ja som to bral ako strašnú zábavu, že nebudem to robiť a bral som to presne cez tú povrchnosť, ako možno tá moda vyzerá, že všetci si myslia, že modní dizajneri iba chodia, keď nakreslia občas niečo, potom niekoho odlečí, potom sa o tom napíše a to je tá rola, ale ono to tak nie je a to som pochopil, keď sa mi vtedy podarilo dostať sa prvýkrát na vlastne mal som prvú prehliadku v Bratislave a zistil som, ako to pracuje a vtedy ma to veľmi znechutilo, povedal som si, že to nechcem robiť po tej prehliadke v Bratislave. Sice bolo super ukázať rodičom a ukázať kamarátom, že áno, má to zmysel, ale dosť ma to znechutilo, ako tam celé pracovalo, tak som sa vlastne naspäť vrátil na technickú univerzitu, kde som si dorábal vlastne bakalárske štúdium. Po bakalárskom štúdiu som sa teda rozhodol vrátiť na Slovensko, lebo zistil som, že poznám veľa ľudí zo sveta, ale nepoznám nikoho na Slovensku. Tak ako rozprával pán prezident o tých raste hore, raste dole, moji rodičia a najbližší priatelia vedia, že každé 3 mesiace idem seknúť so všetkým, čo robím, pretože to nemá zmysel, pretože to niekto urobí lepšie, pretože sa tie veci proste nehybú tam, kam by sa mali. Ale vždy si zase spomeniem na to, kam som sa posunul týmto celým a ako ma tí ľudia ovplyvnili a vlastne tu vidím tiež takú slučku celého toho Istanbulu a zahraničia a kde sa vraciam na Slovensko a celý vlastne ten odsek, čo som sa vrátil na Slovensko, je tam viac oblastí, v ktorých tvorím, pretože tým, že ste v zahraničí a ono je to tam super, ale potom vlastne zistíte, že poznáte strašne veľa ľudí a s nikým nemáte blízky kontakt. Tí ľudia vlastne prichádzajú, odchádzajú z vášho života a nikam sa neposúvate. Vidíte mať non-stop vybité baterky a práve to sú tí ľudia, ktorí sú okolo vás. Či už je to rodina alebo kamaráti. Ja som sa vlastne až veľa ľudí sa ma pýta, prečo sa nevrátim do zahraničia, pretože ja som tam ten úspech mal a je to preto, že keď som mal 19 rokov, tak som spoznal 100 ľudí za 3 mesiace, teraz mám 25 a mám iné skúsenosti a spoznám jedného človeka za 3 mesiace a je tam veľmi povrchné, proste potrebujem tých ľudí okolo seba. Takže zahraničie vám dá veľa, ale nikdy vám nedá to, čo si vezmete z tých ľudí, ktorí sú okolo vás.